Pred zažitím modelovania si opäť vložíme pracovnú rovinu do stredu súradnicového systému. Potom môže prejsť k modelovaniu. Prvým krokom bude vytvorenie valca. Kliknutím na Solid, pomocou nástroja Vytvoriť valec vytvoríme primitívu v tvare valca. Dvojklikom sa nám zobrazí dialógové okno, v ktorom si upravíme jeho parametre. Upravíme rádius a dĺžku a dokončíme vytvorenie. Teraz do tohto valca vytvoríme dve kružnice. Kliknutím na oblúky pomocou nástroja Vytvoriť plný oblúk vložíme najskôr jednu kružnicu do stredu, následne druhú, ktorej upravíme rádius. Z týchto kružníc budeme vytvárať výstupky. Kliknutím na prvok, pomocou nástroja Vytvoriť výstupok si vyznačíme najskôr jednu kružnicu, nastavíme výšku výstupku a pomocou tlačidla Aplikovať dokončíme vytvorenie a takisto s druhou kružnicou otočíme si smer výstupku, upravíme výšku výstupku a dokončíme vytvorenie. Ďalším krokom bude vytvorenie zúženej časti na hriadeli. Aby sa nám táto zúžená časť ľahšie vytvárala, posunieme si pracovnú rovinu na koniec riadela. Upravíme mu Z-ovú súradnicu a tým ho posunieme v osi Z. Teraz vytvoríme obrys, ktorý budeme následne rotovať. Kliknutím na priamky pomocou nástroja Vytvoriť pokračujúcu úsečku, postupným pridávaním čiar a upravovaním ich na potrebnú dĺžku vytvoríme polku obrysu tejto zúženej časti. Takto vytvorenú polku obrysu teraz budeme rotovať. Kliknutím na Solid vyznačíme všetky čiary, ktoré chceme rotovať, upravíme os rotácie a pomocou nástroja Vytvoriť Solid rotáciou vytvoríme 3D teleso z tvoriacej krivky. Keďže teraz nám vznikli dve samostatné telesá, musíme z nich vytvoriť jeden aktívny solid. Kliknutím na prvok vyznačíme obe telesá a pomocou booleanovskej operácie sčítanie vytvoríme z toho jedno súvislé teleso. Teraz vytvoríme pero na hriadeli. Najskôr si vytvoríme obrys pera. Opäť pomocou pokračujúcej úsečky vytvoríme obrys tohto pera aj s pomocnými čiarami. Teraz môžeme pomocné čiary zmazať a vytvoriť namiesto nich oblúky. Kliknutím na kružnice, pomocou nástroja Vytvoriť oblúk 3 bodmi, klikneme najskôr na začiatočný bod, potom na koncový bod a tretím bodom je bod rádiusu. Upravíme rádius a dokončíme vytvorenie. Obdobným spôsobom aj na druhej strane, opäť upravíme rádius a dokončíme. Teraz z tohto obrysu vytvoríme kompozitnú krivku. Kliknutím na krivky, pomocou nástroja Vytvoriť kompozitnú krivku kopírovaním si vyznačíme celý obrys a tlačidlom Uložiť vytvoríme krivku. Z tejto krivky je teraz možné vytvoriť výstupok. Kliknutím na prvok, pomocou nástroja Vytvoriť Solid výstupok opäť vytvoríme výstupok, najskôr zmeníme smer, upravíme výšku výstupku a dokončíme vytvorenie. Posledným krokom bude vytvorenie zrazení a zaoblení. Pomocou nástroja Vytvoriť zaoblenie si vyznačíme hrany, na ktorých chceme vytvoriť zaoblenie, nastavíme rádius tohto zaoblenia a dokončením vytvoríme zaoblenie. Obdobným spôsobom vytvoríme aj zrazenie. Pomocou nástroja Vytvoriť zrazenie vyznačíme všetky hrany, nastavíme vzdialenosť tohto zrazenia a vytvoríme zrazenie. Takisto ešte zrazenie na pere a potvrdíme vytvorenie. Týmto krokom je hriadeľ hotový.